Zmęci postavičku. Idem, musím to isto, ne? To ne, to Nesta, to Nesta. To je Nesta. A tak ty tu si to... To by som mal ja toto dať, kde je ten bík? No počkaj, hoďme si kameňom, kto bude toto? No ja som toto, kamo. No oni ma... Á, dobre, okej, dobre. Filip, ty kde si? Taký tu nie je jak ty. Okej. Môžem vám vysvetliť pravidlá. Si rád, že hráš za chučieho? Konečne Nesta. Pekná reťazka, Filip, to si ukladol. Prečo, chceš ju zjesť? Dobre, môžem... Filip. Môžem? No, budeme mať keby klasickú hru, neviem, jak sa to volá, ale je to proste známa hra, že budeš mať karty, každý dostane asi 5 kariet a ty sa musíš zbaviť všetkých 5 kariet. S tým, že napríklad vyhadzovať sa bude iba kvina a ty budeš mať napríklad 2 kviny a zvyšok proste karty a ty musíš, keď vyhadzuješ, tak vyhadzovať iba kviny. A keď niekto pristihne pri tom, že si vyhodil zlú kartu, tak ideš hrať ruskú ruletu. Chápeš, čo myslím? Jasné, chápem, jak ojebávaná sa hráva. Áno. Dajte ready, chlapci. King's Table, chlapci moji. Dobre, a teraz musíme hádzať kráľov proste, hej? Áno. A jak hádžem tam? Ja ide starý najprv. Nesta, to prečo tak dlho čítaš? To nie je dávno. Kto ide? Ja idem? Čak, ale tu musíš mať karty furt one. A vy vidíte mi do karát? Dobre. Bol som Juraj, ale dávno. Počkaj, teraz nerieš, musím sa naučiť hru. Throw. One king. A čo im má ostať? No musíš sa zbaviť všetkých kariet. Aha, takže jedno, že čo... Klamár! Aha. Do pi... To skúšaj, to skúšaj. Užívaj. Počkaj. Ty si šťastko. Ale vieš, halo, že... Počkaj, ale toho môže zastaviť iba ten, kto ide ďalší. No a je pravidlo, že pri každom, jakéby, prázdnom výstrele, tak jakéby dávaš guľku. Takže už mám dve, alebo jeden. Okej. No hej, lebo aby to bolo, že máš väčšinou sa zabiť. Nejdeš Nesta. Ideš tú kartu vyhodiť, či zjes? Jojojojoj. Ale ty môžeš aj dve karty hodiť, okej. Môžeš, aj všetky. Okej. Aj všetky? Môžeš. No nie, ale to by si musel mať full queeny, nie? No áno, to ti nikto neuverí. Filipko. No, nejaký ticho pri tom, nie? Ja som poctivý. A tri max ježi hodiť. Ja som poctivý. Bolo ticho trošku. A ja akože budem poctivý. Budem poctivý. A tak ti dám. No tak to ide, starý, neverím, že bol poctivý, ale... Dobre, Nesta, to si mohol kolnúť. Nestinko, do píže. To nie je takto. Dušan! Goodbye, my lover! Ježiš. Fú. Kamo, ja pri prvej sa misto. Ice? Dobre, poď. A vidím si na prsty, kamo. Či to je kar? Kto ide prvý? A to mi dajú od znova? Idem ja. Áno, každý. Hej, nové karty. Kolni ho. Filip blafuje, kamo, 100%. Nekúka na tie karty. Čo musím? Esa. Filip blafuje 100%. Nič, tak keď to chce esa, tak dáme esa. One ace. Kamo, toto... KOLUJO! Starý! To je k***a, není tam esu 100%. Ale prečo ty mu rozprávaš? Kamo, keby ja môžem, tak kolujem Insta, kamo. On má vlastnú hlavu. Tiež si myslím, že tam nedal. Kamo, Filip povedal strašnú, kamo. A to môžeme ho aj my nabádať, kamo. Ja ne, počúvaj, ja verím, že je... Joj! FIFO! Ja som nechcel, kamo. Čau, Torko. Na to zvládneme ešte jednu. Ježiš. Ináč takto, keď sa strieľa, ani sa ti nič nestane, jak to kúkam na ten hitbox. King, okej. Hej, to vždycky, keď sa strieľa, tak sa premiešajú karty. No, a aj nový oný, teraz je tam král. Vľavo hore to potom vidíš, Nesta. Starý, ideš! One king. Nestinko, nejak dlho, hej, že? Two kings. To ja neviem, no. No, neviem, no, nie som si úplne istý, tak ale keď král, tak král. A to počkaj, to ty si ale videl, že on hodil dvoch? Dušan, inak som videl, že Dušan klame, kámo. A akože Dušanovi neverím ináč, no. Tak to je halos, Filip, toto si zapamätám ináč. Oh yes! Kámo, na prvú nemôžem. Môžeš, kámo. Joj, keby to tam proslo. Nič? Počkaj. Kámo, videle to vidíte, obrate, jaké revolvery. Elda Ziki. Zahraj niečo, opičiak. Daj to Zahraj tu moju. No. Si, počkaj, jak to označím? Tak to je sračka, kámo. Sele kart. Okamžite si mal zastaviť. No tak teraz sa pozeraj. Máš tam ešte železo, či si ukradol? No poď. Nie już sobie trika, mo. Nazdar. Aha. Opa. Dobra, także jeden z Rivon. Posjećuj na grunt, to ty jako... To v ktorom svete si si myslel, že ti ide prejde. Ne, chlapci, prosím! Prosím! Čo? Kámo, ty jsi najšťastnější dement, fakt. Queen, no poď. Queen's Gambit, Nesta. Ja som vyhodil tie dve, tak ani jedno nebolo sa. Ja som vedel, že starý spavil, že ťa neodhalil. Ty si taký šťastko starý. 3 queens. 3 queens? Nemá 3 queeny, Nesta. Tiež si myslím. To skúšať proste finty. Verím mu. Tak to je halo, že mu verí. Verí mu, kamo. Koko by dvakrát celé by bol insta-dead. A tak možno to hrá poctivo, veš? A tak keď mal minulé kolo 2, tak ja mám. A myslíš, že sa dá mať? Starý p***! Joj! Áno. Nie! Ja mám v tom nešťastie! Čau, Torko, čau! No nič. Ježiš, on to, keď to prežije. No nič, chlapci, idem ja, čaute. Ale chodź! Łapci! To načitowane ma. Lobby lider ma načitowane. Stary, nemal si 3 queeny, hejže. Mal som. 3 queeny? Mal som. Ja som ti hovoril. No čo je tam? King? No poď. Ukáž. Kamu to je... Takto? King. Potom sa venujem chatu, len musíme toto vyhrať. Takže King, hej. 1 king. Dušan, koľkých si mal oných kingov v ruke? Jedného som mal. A toho si teraz vyhodil, hej? Liar! Tak o***** dobre imeč. Jajaj. Tak kamaráde, keď sa teraz odpraskneš, tak ja sa ťa vysmejem jak... Bez šance. Kepason! Nezomrem prvý zas. Ajajaj. Ale všetci sú poctiví, kamo! Kepasion. Tak musíš to nechať do dlhších kôl, chápeš? No poď, vlčík. Ace. Liar. Jebeti? Pobožka, ale to prečo by si... To prečo by si robil, kamo? Jednu kartu, legit. To neexistuje. Kamo, toto keď proste... Hasta la vista, baby. Ale choď! Ale tak ďalšie garanted. Kamo, to počúvaj. Ďalšie garanted. Čo tam máme, Queeny? Čau, baby. Čau, bratu. Nedáš mi niečo z baru? Kamo, mám ísť? Tak, a čo si dáš, kamo? Dvojitý Big Mac? Korkot! Friendly fire. Veril by si Nestovi, že vyhodil prvú kartu hneď správnu? Neviem, kamo. No tak toto nie, Filip, tak toto nie. To je youtuber, kamo. Filip, toto... Kamo, pozri sa do očí mu. Pozri sa na mňa tými psími očami. Povedz mi, že klamem. Oco, klamal by si mi? Dávaj. Skúste inú otázku. No. Ty si mŕtev. Ježiš, nice. Ale neklamal som inak, Filip. Oco, ty si mŕtev. Ale vieš čo jeba, že ty ma nezabiješ. Zabiješ to sám, starý. Ježiš, starý, ty si k*****. Aj, do p***. Ale toto už musíš obrať, nie? Vy ste sračky sa bojíte poctivé. A čakal som, že bude lepšie smrť spravená. Dobre, odpracte to hovno. No poďme, synko, jaký si ty lúhar. Ideme. Bože, králi, hej? Králi. Oni sa boja blafovať, kámo. Blafuje, vidím mu karty. Jasné, ty kon... Zo spodu, zo stola. Starý na silu, chce klip. Taká p***** nestojí. Papi k*****, Filip, papi k*****. Poď ku mne, baby, poď ku mne. Baba buj! Do poslednej. Jaj, kamaráde, to nič toto. Ale kam mne Filipa, vieš? No poď, čo tam je teraz? Král zase? No poď. FIFA, poď. 2 kings. No neviem, Nesta. 2 kings. Joj. Ne, to dal 2, ale potom ho kolní znova. Čo? 3? Filip! Má, ja mu vidím karty, má. Čauko. Kámo. Čau, bye, auko. Ešte jedno chcem. Ty to není možné, to není možné. Ja ti hovorím, že ja 100% zomrem na prvý náboj, chápeš? No jasné, vieš čo bola ináč teraz halus? Bolo, že vyhoďte Kinga a nemal som ani jedného v ruke. No, tak to je halus. 1 ace, hej, hovoríš. No dobra. Jo, počkej, to je problém, Filip. Teraz sa Nesta kolne. Môže, čak ja som vyhodil ace. Aha, no dobre chlapci, tak poď. Filip teraz! Nesta sa bojí, Nesta už nemá nič, Nesta už nemá nič. Nesta už nemá nič, Nesta už nemá nič. Filip, počkaj. Zabudni. Poďme, gamba. Hopa. Pome. Ty koľko. Na prvú, keby to bolo na prvú. Páme, ja som to videl vo hviezdách, chápeš? Kings, okej, ideme. No poď, baby. King's table, aj. Kto začína? Nesta? No tak to ani... Á, mohol dať. No a hej, ale po... Tak tým pádom teraz už bude klamať. Nemusí, však môžeš mať troch. Aj viac, nie? Či? Troch max asi. A Joker tam je, pozor, Joker platí. No. Ježiš! Filip? Postrielkaj Nesta, Jojan. Nie. To je dva máme ešte iba, nie? Nie, na druhý ideš, A dáme si to s duškom. Ale mne príde, že tento mod je keby není na random strelu, ale na poslednú až. Aj no, ako... Mne to trošku príde, starý. Queen, hej? No tak poď, baby. Máš doma aj šancu. Počkaj, podľa mňa klame hneď na prvej. Jera. Tak poď. No ukáž to, Nesta. Ježiši Kriste. Jasne, že klamal. Dobrý call, Filip, dobrý call. Tak bye, bye. This is not the worst mistake I've made. Tak poď, Fifino. Čau, Nesta, čau. Ideme na to, baby. Prvýkrát som zaklamal. No, určite áno. A počkej, vám teraz vidím karty. Nevidíš. Tak poď, baby. Oj, baba. Klame. Ako, ja si tiež myslím, že to chcel zahrať teraz tiež takto. Klame! Filip! A pohode, zahráme to, dáme to. Tak Filip, klame. Pravda. Ale to je pohode, že ma porobí, lebo jemu idú karty. Od natúry. Aha, Fifino. Klame. No tak to, chlapci. Tak to je tak to si... A to som mal jednu ináč. Ja som mal 3! Poď. Dobre, poď. Počkej, koľko to je? 2, ja mám koľko? Ja mám 3? 4. Ty máš 4? Čo? Si mŕtvý, kamo, ďalšiu, aby si vedel. Ďalšiu som mŕtvý, no. No tak čo tam je? Queen? Tak poď. Kamo, ja som legit prvýkrát zaklamal. A som zomrel hneď. Isto! Ukáž? Filipino! Ježiši! Ale to jemu ide, chápeš? To jemu ide. No jasné, pasívka. Pasívka, vykladanie kariet. Kamaráde! Vyložil budúcnosť, ty kámo, kartár, Jolanda, to sedím aj doma teraz. Kama vtud. Dobre, bol. Vrátime za silnejší, chat.